Dobre, tak rád by som vás privítal na našom ďalšom letnom team buildingu druhom. Trošku sme sa oproti minulému roku rozrástli. Teraz sme tu už interne 8, pretože k nám pribudol Peťo, Jakub a Kristína. Čauko. Peťo a Jakub sú ako noví makléri, veľmi snaživí makléri, ktorí začínajú makať. Kristína je vlastne naša, ona je veľmi čerstvá, možno to všetci neviete, ale bude naša taká marketingová manažérka, ktorá nám bude vytvárať obsah, aby sme boli ešte aktívnejší na sociálnych sieťach, aby sme viacej o sebe dávali vedieť a priblížili sa niektorým iným realitkám. Nie je to o žiadnom ohodnotení výsledkov, to si necháme na koniec roka, ale celkovo by som povedal, že len tak trošku sa toho dotknem. Veľmi som spokojný, ako sa nám tento rok v realitách darí. Je to určite lepšie, ako to bolo minulý rok, aj keď samozrejme minulý rok to nebolo zle, ale je fakt teraz taká dobrá doba, vidím, že sa všetci snažíme a verím, že to takto pôjde ďalej, takže užite si to dnes, najedzte sa dobre, opite sa dobre a zahrajte si golf dobre. Ďakujem, že ste prišli.